To tu dosť na veľkého človeka. Čakali, že bude Tak mať 150 kg. No však, keď budeš váriť ďalej, tak budeš priberať. Vy budete priberať, nie ja. No tu papíriky. No. Ja čo tam je? Taký Davis, taká reklama. No. Tu dáme sem, že by... A tu nám môžeš dať také hody nakrajať, klobásy, šunky, Nie, flaštičku. Čo to? Ja som dostal medovinu. Si môžeme naliať. Fajnú Potom je teraz. medovinku. A tu ešte tričko. Jaké tričko dostal tata? Však si sadni. Tak. Sadni si u nás. Smajlik, áno. Smajlik, taký pekný. Čím starší, tým krajší. nie je veľké. XL asi by malo byť dobré. Dobre, hej, no. Teraz som nevidela, či dvakrát, či XL. Dvakrát som nosil. Ľudská. predtým, Dávno. Ľudská, tu poď sem. Tu poď. Tak. Dobre, super. Tričko. Počkaj, čo máme tu, Ľudská? Poď. Ideme rozpáliť. Čo to je? Poď sem, Ľudská. To nevadí, však tam nič nie je také, že by... Hej, len na to teraz nechod, lebo toto tu na nemôžeš, oriešky, ale môžeš z boku papať. Áno? Aha, to je... Čo to je? Buňovka. To je aká. Musím rozbaliť, lebo neviem, čo to je. Hej, toto 4... Nesmieš, nie. Už zasa, teraz si sa dusila. Ocko ti dá papať o chvíľu. To je Eau de Parfum Vaporisateur. Fíha, dobrá voňa. Počkaj, ukáž toto. O, je to fajne. Také to je ťažké, nie? Hej. No, to je jaká pekná krabička. To hej. Dobre. Toto odložíme. Chudák, vyšlo si neoddychne pri nej. Čo tu máme? Ľudská, to co toľko chodí? Na bradu. No, kozmetika. Troška sa to Čupo. šuchlo. Šuchlo. Buch, much. Ňom. Dobre. Tu máme čo? Čo to je? Jaj, to sa dáva pod oči, aby si nemal také kruhy pod očami. To si dáš vlastne, vidíš, jak tam máš na obrázku? Aha. Dobre. Takže sa mám Ľudská. starať o seba, hej? Áno, aby si bol pekný. Ako si pekný, ale budeš ešte krajší. Tu mám, čo to je? Carbon, čo to? To je šampón na bradu. No, A špeciálne. tu je Žiadne, že jeden gel na celé čistenie telo. pórov pre problematickú pleť. No, to je toto vlastne, čo si natreš toto je a furt dačo jak problém. masky, keď sú. Aha. Dobre. Čo? Bugatti. To také som mal vône. Super. Ďakujem. Hovorím aj toto. Čo nechaj, nechodíš, však ona nebyla. Vône. Bože, ľudská, nie, že spadneš. Jaká pekná flaška. Kuk. Na zdravie. Hapci bolo. To je zaujímavá voňa. Táto sa mi najviac páči. Taká svieža, nie? Taká na leto, tamto by som dala v zime, lebo tamto je trošku taká ťažšia. No, toto je čo? Papierik máš? Skade. Máš na čo kresliť? Ja aj to bolo... Trička. Aha. Ideš na to kresliť? No. No, to môžeš zatočiť. Kusinka malá.
No, ideš po farbičku? No poď, ideme po farbičku. Kde máme farbičky? Tam sú farbičky. No, môžeš kresliť, áno. Ako pekne kreslíš. Ďakujem. Šup, šup. No poď, ukážeš ockovi, aké srdiečko sme nakreslili. Aj tamto? Toto? No poď. Hej, ocko, aha, srdiečko sme nakreslili. Jej. Ja mi púšťu. Tu si daj, ľudská. Môžeš kresliť.